Starož, chlapci, ako si to žijete? Pamätné scénky. Ty prej si tomu Pražákovi naboural plot? Hlášky, ktoré zľudoveli. Vráťte mi šestáka. To je taký blbec, ale umí aspoň spívať. Postavy, ktoré zabávajú generácie divákov. To je nemožný. Legendárna komédia v réžii Jiřího Mencla, Vesničko má Středisková. Vo štvrtok o 20.30 na Jednotke.